Ste mamou viacerých detí a možno sa často tak čudujete, ako to všetko zvládnuť, domácnosť, čas o seba, starostlivosť o deti a všetky tie iné povinnosti, ktoré vyvstávajú. V tomto podcaste nájdete množstvo tipov a trikov, ako si poradiť s každodennými situáciami a ako si materstvo vychutnávať plnými dúškami, byť šťastnou mamou a nielen fungujúcou mamou. Ahojte mamičky, pri pôrodoch mojich detí alebo po pôrodoch som mala to veľké šťastie, že som mala pridelenú jednu pôrodnú asistentku, ktorá mi v tých prvých pár dňoch ako si dopomáhala a hlavne pri tom prvom dieťati to bolo neskutočná pomoc radami alebo aj rôznymi pozorovaniami a takisto vyšetreniami maličkého. A tak som ako novopečená mama si mohla byť istá, že všetko, čo robím alebo čo sa deje, je buď normálne, alebo je to v rámci normálnosti a keď nie, že ma na to upozorní. Moja porodná asistentka bola skutočne hodná, zlatá. Bola to žena, ktorá celý svoj život investovala do starostlivosti o novorodencov a vo svojich 70 rokoch už teda jej prešlo mnoho, tisícky detí rukami, nehovoriac o tom, že začínala najskôr ako sestrička po boku svojho budúceho pána manžela, ktorý bol gynekológ a tak teda skutočne celý svoj život prežila len v rámci novorodencov. Zhodou okolností dokonca aj 30 rokov dozadu opatrovala môjho manžela ešte teda ako novorodenca, čo je teda skutočne až irónia, že sa to takto otočilo počas tej generácie a neboli sme jediní, kde mala možnosť ešte ošetrovať rodičov svojich novorodencov. Každopádne táto žena bola nielen neskutočne skúsená, ale aj vedela neuveriteľne veľa o novorodencoch a tak jej rady boli pre mňa na nezaplatenie a dodnes si ich mnohé spomínam a preto som sa tak nejak rozhodla, že o túto je múdrosť a tieto rady sa rozhodne možno podeliť a možno z toho budú profitovať aj iné ženy, ktoré možno nemali šťastie na takúto skúsenú osobu po svojej strane, ktoré možno bábätko očakávajú alebo sa stali čerstvou mamičkou a možno mnohé veci sa im zdajú ešte nevysvetliteľné a mnohé z týchto rád, ktoré vám aj poviem, ktoré som sa od nej naučila, sú vo svojej podstate celkom logické, akože nie sú to žiadne obrovské poznatky, cez to všetko mnohokrát nás to v tej situácii nenapadne a dopomohli radikálne k tomu, že naše prvé týždne a mesiace doma boli omnoho kľudnejšie a bezproblémovejšie ako bez týchto rád. Takže poďme sa do nich pustiť. Tentokrát som sa rozhodla začať s radami, ktoré sa týkajú spánku alebo kľudového režimu, pretože tie sa mi zdajú práve pri čerstvom novorodencovi také najdôležitejšie, keď je dieťatko nevyspaté, tak je umrčané, mama je nespokojná, dieťa je nespokojné a celý ten kolobeh začne sa ako si dostávať mimo vážky a preto to bude prvá téma. Tie prvé rady sa týkajú ohľadom kľudného spánku u detí a to je častokrát problém práve u detí, ktoré častokrát plačú, pretože majú napríklad bolesti brúška, ale môžu tu byť aj iné dôvody, prečo také dieťa nemôže zaspať v kľude a jedným z tých najčastejších dôvodov je, že má moc veľa vnemov. Môže to byť už spôsobené čisto voľbou farieb, ak máte povedzme na ozdobu v postielke použité nejaké veľmi divoké farby, tak samozrejme, že toto môže dieťa odputávať. Ja viem napríklad, že ja som mala okolo postielky taký mantinel, ktorý mal na sebe vzory farebné a tí deti boli úplne z nich fascinované, doslova hypnotizované a stále ich pozorovali. Takže aj takáto úplná nepatrnosť, ktorá sa pre nás dospelí zdá úplne nepodstatná, môže byť rušivým aspektom. O to viac, ak do tej postielky budeme naozaj kladať všelijaké hračky, ktoré už budú po roku hudbu, alebo vydávajú zvuky, alebo sa točia, ale robia čokoľvek, čo to dieťa by v tom spánkovom režime v podstate mohlo vyrušovať, pretože keď je postielka určená na spánok, tak by mala byť aj takým miestom pokoja a malo byť v nej čo najmenej možných, teda nejakých rušivých elementov. Samozrejme, ak máte kolísku či iné miesto, kde sa počas dňa vaše dieťa okrem iného takisto nachádza, tak sú tieto veci naopak vítané, pretože to dieťa môžu zabaviť, môžu ho v podstate aj podnietiť k tomu, keď bude trošičku väčšie okolo tých 2-3 mesiacov, že bude za nimi vystierať ručičky, že sa bude s nimi zaoberať, snažiť sa ich chytiť alebo aspoň pozorovať a tak ďalej. To je všetko v poriadku, keď je dieťa v stave čulosti, kedy je v podstate zobudené a hľadáme mu spôsob, ako podnietiť jeho pozornosť. Ale presne opačne, to je všetko veľmi rušivé, ak chceme, aby naše dieťatko v kľude spalo.
To druhoradou ohľadom kľudného spánku je niečo, čo takisto veľakrát podceňujeme. Naše detičky, aj tie malinké, majú neskutočné množstvo vnemov, ktoré vnímajú od pachov až po vône, po rôzne zvuky, ktoré nevedia oni samozrejme priradiť k tomu objektu, pretože ich svet je ešte veľmi maličký a môžu byť takisto pri nich zdrojom aj strachu alebo minimálne ich rušiť natoľko, že sa v podstate celkovo nevedia stlmiť. To môže byť napríklad, ak máte stále pustenú telku v pozadí. To dieťa to počuje, ono tam leží aj viac menej pasívne počúvajúcim elementom, či už je to telka, môže to byť rádio, môže to byť váš mobil, čokoľvek z tohto môže byť pre to dieťatko rušivé a potom vy sa čudujete, že ho chcete dať spať a to dieťa ešte stále také nabudené a vôbec sa mu nejako spať nechce. Samozrejme, aj vy, keď budete mať obrovskú návštevu alebo bude dom plný ľudí a tam sa stále niečo bude diať, takisto vytvárate zvukovú kulisu pre to dieťa. Najmä, ak potom to nie je len zvuková kulisa, ale aj tá návšteva si ho každý bere na ruky a tak ďalej. Ja som to teda pozorovala vždy, že ako náhle sa nejaká takáto situácia vyskytla, tak tie deti boli úplne iné, mali neskutočné problémy sa ukludniť, mali neskutočné problémy sa naozaj zase dostať do toho stavu kľudného a zaspať v pokoji. Takže ak máte možnosť, snažte sa vyhnúť takýmto rušivým aspektom, najmä v tých večerných hodinách, keď to dieťa má ísť spať samozrejme na večerný spánok, taký novorodenec nespí len večer, ale aj mnohé iné časy. Ale mám to už odskúšané, že vždy, keď sa toto večer dialo, tak potom som mala veľmi krušné noci a to si človek vie veľmi sám dobre skoordinovať, či chce mať teda návštevu celú rodinu vo večerných hodinách a dať tak dieťaťu absolútny maximum podnetov a to dieťa nebude absolútne schopné sa potom ukludniť a zaspať. Čím samozrejme nehovorím, že máte celodenne chodiť len po špičkách v tom byte, najmä ak už máte deti doma a tí súrodenci proste nech sa snažia ako chcú, oni asi až takí kľudní nebudú. Sú to zvuky iného charakteru, pretože už veľmi rýchlo sa vaše dieťa naučí spoznávať aj svojich súrodencov, aspoň ja to mám veľmi overené, že už veľmi rýchlo pochopili, kto sa pri nich nachádza, aké zvuky vydáva, ako napríklad vôňa, či čo s ním robí. Práve pri mojej najmladšej som to veľmi často pozorovala, že presne vedela odhadnúť, že ktorý z jej súrodencov sa nachádza, lebo každý má trošku iný temperament, niektorí ju chytali, tí iní ju len tak hladkali a ona to už mala presne odpozorované veľmi rýchlo, asi už po 3 týždňoch sa vedela veľmi dobre zorientovať a preto hovorím, že pre tých rodinných príslušníkov platia trošičku iné pravidlá, ako keď napríklad sú to cudzí ľudia, ktorých ešte tie detičky nepoznajú a preto môžu byť pre nich dobrým dôvodom na to, aby neskôr boli nepokojné, prípadne nemohli zaspať. Tu ďalšiu radu, ktorú mi dávala moja porodná asistentka, je, že kľudne môže byť v izbe vetrané aj počas zimných mesiacoch. Veľmi dôležité len dbať na to, aby dieťa bolo dobre oblečené, alebo teda teplo v tej postielke uložené. Rozprávala mi, že je to šokujúco, ako častokrát, keď ide do rodín a kontroluje tie deti, nájde deti podchladené. Dneska sa už totiž väčšinou deti nedávajú pod perinky, ale dávajú sa len do tých fusakov a on hovorí, že na 90% tomu dieťatku, ktoré sa v podstate vôbec nehýbe, nestačí na toho, aby to udržalo v teplote, že keď minimálne už sa niekto len tie fusaky používať, by sa mala k tomu dávať aspoň taká nejaká termoflaška pod neho alebo iný zdroj tepla, pretože hovorí, že tie deti sú skutočne podchladené, čo vedie k tomu, že sú nepokojné, že si nespia v kľude a väčšinou sa to veľmi rýchlo vyrieši tým, keď sa to dieťa skutočne teplo zavinie a zrazu je to dieťa úplne iné ako vymenené a vie spinkať v kľude. A tým sa dostávam ďalšej rade ohľadom kľudného spánku a to je, že deti by ste mali aspoň tých prvých pár dňoch a týždňoch zavinovať, ak sú nekľudné. Je to spôsobené veľakrát tým reflexom, ktoré určite poznáte, že sa im ich ručičky veľakrát pohybujú bez toho, aby to oni podnietili, nie sú to vedomé pohyby, sú to skôr také trhania a trhavé pohyby a veľakrát sa stane napríklad, že to dieťa v kľude leží a tým, že zrazu sa mu tie ruky začnú hýbať bez toho, aby to ono podnietilo, sa zobudí a je potom samozrejme nepríjemné a nespokojné a
podstate ono za to ani nemôže. A už len tým, že mu tie ručičky v podstate obmedzíte vo svojom pohybe, to neznamená, že mu byť tak na fes, že sa nevie ani nadýchnuť. Skôr mu tak trošku dať také hranice, ako to malo aj Prušku, už veľmi dopomôžete k tomu, že bude kľudnejšie spávať. Ja osobne som zavinovávala do deky, ktorá je elastická, ale z bavlny a tak v podstate malo ideálne prostredie na to, aby to dieťa bolo v kľude, veľmi radi v tom spinkávali, veľakrát aj keď mali bolesti brúška, nič nepomohlo tak skvelo ako zavinovanie. O tom, ako si zavinúť dieťa, si môžete nájsť množstvo rôznych videí, kde je to ukázané. Ja osobne som používala štvorcovú deku, ktorá je úplne vhodná na tieto účely, zhruba 1,20 m na 1,20 m, ale samozrejme dneska sa už dajú kúpiť aj všelijaké predpripravené zavinovačky. Je to na vás. Každopádne, ak budete mať ten problém, že vaše dieťa je veľmi nekľudné alebo vám nechce spinkávať, či sa často budí, vyskúšajte zavinovanie, uvidíte, ako sa môže radikálne zmeniť vaše dieťatko. Ešte posledná rada ohľadom spánku je skutočne trošku založená na tom, čo neskôr bude sprevádzať celý váš aj prvý rok dieťaťa, dokonca aj neskoršie roky, a to sú rôzne rituály. Mám tu skúsenosť, že deti sú neskutočne rýchle v tom si odpozorovať, keď niečo sa deje v pravidelných nejakých postupoch alebo v nejakom v podstate pravidelnom kolobehu. Či to veríte alebo nie, moja dcerka mala vtedy 3 týždne, teda skutočne čerstvo narodené dieťatko, a keďže som vždy chodila ju prebalovať na horné podlažie, teda sme išli cez schodisko, tak ona sa už za tie 3 týždne naučila, že keď ju idem prebaliť, tak potom dostane jej mliečko a automaticky ju začala robiť také tie pazvuky, ktoré sprevádzajú práve keď majú hlad. A bolo to naozaj zaujímavé, že toto pochopila už po 3 týždňoch, čo je skutočne neskutočne krátka doba pre také úplne čerstvo narodené dieťatko, že ísť k schodisku znamená pre ňu aj, čo skoro dostanem jesť, a pre mňa to bolo neskutočne fascinujúce. Takže nezabudnite, že nikdy nie je dostatočne skoro na to začať rituály alebo inak povedané robiť vždy tie isté úkoly v tom istom poradí, preto vaše dieťa to bude neskutočne ukľudňujúce, pretože ono sa z toho automaticky vyvodí takéto uzávery, ako som napríklad spomenula, schodisko znamená pre mňa idem čoskoro jesť a všetko ostatné sa bude podľa toho odvíjať. Keďže bábätko ešte v tom veku vôbec nemá predstavu o čase a takisto pojem niečo ako deň a noci ešte veľakrát nie je jasný, je práve takéto uschovávanie rituálov pre dieťa neskutočne smerodatné a dokonca mu aj pomáha nielen k tomu, že sa časovo vie zorientovať, ale aj, že sa ukludní, pretože isté zvuky alebo isté akcie alebo isté postupy, ktoré sa dokola budú opakovať, budú pre ňoho aj takou oázou kľudu a tým pádom automaticky bude vedieť, čo bude nasledovať a pre neho je to neskutočne upokojujúce. Takže nikdy nezabudnite, že rituály sú pre deti neskutočne dobrá cesta, ako ich aj ukludniť, ako im dopomôcť aj kľudnejšiemu spánku a takisto ako im mám pomôcť celkovo k také orientácii počas toho dňa, pretože moc iného im neostáva, oni hodinky nemajú a celkovo sa zorientovať vo svojom novom prostredí po príchode z nemocnice a tých prvých pár týždňov, kedy si ešte musia zvyknúť na nový domov, na novú postielku, na nových členov rodiny a tak ďalej, môžu byť rituály neskutočne nápomocné. V tejto prvej časti som sa zamerala hlavne na rady, ktoré sa týkajú ohľadom spánku alebo kľudového režimu, pretože to boli tie, ktoré si človek najviac asi kladie za vlastnú vinu, keď sa to nedarí, keď dieťa je nekľudné, keď nevie zaspať a stále sa len pýta taká novopečená mamička, čo robím zle, prečo iné deti stále len spia a to moje vôbec nechce. Takže preto som zámerne vybrala túto tému ako úplne prvú. Samozrejme, že to nebude posledná téma tohto typu, pretože tých rád, ktoré mi dala vtedy moja pôrodná asistentka, bolo o dosť viac a o to sa budem postupne s vami deliť v ďalších dieloch, ktoré zamerám takisto na rady pôrodnej asistentky. Ďakujem krásne, že ste tu boli so mnou. Ak poznáte mamičku alebo kamarátku, ktorá očakáva dieťatko alebo sa aj čerstvo narodilo, tak možno sa poteší, keď jej odporúčite túto epizódu, aby si to takisto vypočula a možno predišla niektorým chybám, ktoré veľmi častokrát robíme proste len z nevedomosti. A dúfam, že sa aj vám páčila. Ďakujem krásne, že ste tu strávili čas. A teším sa na vás v najbližšej epizóde môjho podcastu, ktorá bude odvysielaná opäť o týždeň piatok. Majte sa krásne.